Ahoj, keďže pozeráš toto video, určite si teraz plný nadšenia a pripravený odovzdať riešenie svojej prvej úlohy. Ako na to, si teraz ukážeme. Ako prvé otvoríš svoj obľúbený prehliadač a navštíviš stránku labak.net. V hlavnom menu vyber položku Moje konto. Ak si sa u nás už registroval, môžeš sa rovno prihlásiť. Pre ostatných, čo konto ešte nemáte, si ho vytvoríme. Najrýchlejší spôsob registrácie je pomocou Facebooku. Ak uprednostňuješ tradičný e-mail alebo heslo, nie je problém. Iba zadáš e-mail a pre overenie dvakrát zadáš svoje rovnaké heslo. Tvoje konto bolo teraz vytvorené, ale ešte ho je potrebné aktivovať. Pre aktivovanie konta stačí, ak navštíviš svoj e-mail a klikneš na dlhý aktivačný odkaz, ktorý sme ti práve zaslali. V tomto momente je tvoje konto takmer pripravené. Aby som ťa vedel zaradiť do správnej kategórie, potrebujem od teba ešte pár drobných informácií. Nie sú to žiadne poučky ani vzorce. Iba sa dáš svoje meno, priezvisko, dátum narodenia a telefónne číslo. To preto, aby si sa dozvedel o svojej výhre ako prvý. Nasledujúce údaje sú o tvojej škole, a teda je meno, adresa, mesto, poštové smerovacie číslo, druh, či je základná, stredná alebo materská a rok, v ktorom školu plánuješ ukončiť. Väčšinou je to teda dátum napríklad testovania 9 alebo maturity. Postupne sa blížime ku koncu. Na záver zadáme ešte informácie o tvojom bydlisku, aby sme ti vedeli cenu v prípade výhry aj odoslať. Keď už máš všetky polia, zdôrazňujem všetky, vyplnené, môžeš formulár odoslať. Super, máme založené konto. Do odoslania riešenia nás delí už iba maličký krôčik. Teraz si už musíš iba nalistovať svoju úlohu a súbor s riešením odoslaš priamo pod ňou. Daj si pozor, aby tvoj súbor bol vo formáte PDF s maximálnou veľkosťou 15 MB, inak sa môže stať, že súbor náš systém zamietne. Svoje riešenie môžeš dodatočne meniť a nahrávať nové verzie až do uzávierky kola. Opravíme ti vždy poslednú odoslanú verziu. Na záver nezabudni, čím viacej vyriešených úloh vo svojej kategórii odošleš, tým viac bodov môžeš dostať. Teším sa preto na tvoje riešenia.